Takže čekuj 2 krátke tipy vo štvrtok v minutovke, ako prísť ku peniazom. Dopozeraj dnešnú minutovku, poďme na to. Takže, pokiaľ si náhodou predal nehnuteľnosť, nezabudol si náhodou zrušiť poistenie, ktoré si mal? Nože, predsa ho zruš, daj k tomu nejakú kúpnu zmluvu a alikvotnú čiastku poistného, ktoré si zaplatil, do bytu, ktorý už teda nevlastníš, lebo si ho predal, ti poisťovňa vráti. To je prvý tip. A druhý tip. Máš hypotekárny úver a máš úrok na 4%. Pozor, už sú úroky blížiace sa k 3,5, respektíve dokonca už k 3%. Takže čekuj svoju banku, nech ti zníži úrok a s usporenými peniazmi potom vieme niečo vymyslieť. Kebyže len ušetríš 20, 30, 50 eur mesačne, niečo vymyslíme, aby sa ti peniaze zhodnotili. Takže zruš poistenie nehnuteľnosti, pokiaľ si predal nehnuteľnosť a požiadaj banku o zníženie úrokovej sadzby. Viem ti s tým pomôcť. Krásny štvrtok.